studená voda, dobre? Sadni si, ne? A zvúka, sa. Kto by počul? Ja som pozdravo, ne? Čo? Chceš ho vidieť? Idem pre ňo? Ste ma počuli? Kričať? Nie, ja som počul stanitku. Ja hovorila stále, povedala mi to všetko. Ja hovorím, že stále, ja som strašne viete, ja som to stačovať ten milimetri či koľko toho prachu pri ceste, tak na to si pamätám, že sa mi zvrstilo kolesa. Však ja sa pozriem, presne. A to pred, alebo za či v Lakšarsku? Za Lakšarov. Lakšarov, daj. Dobrý. Dobrý deň. Ty to vzľadla, lebo mohla mi spať, ale by som nemohla. No čo, dobre? Žiadny reverb nedávajte podpisovať. Nemáme čo. Ona má to stiahne z kompu. No teraz nejdeš domov. Keď to bude v poriadku, tak áno. Dobre? To je tak za týždeň. No, nie. Taká lustra môže byť dobrý aj v tom, že keby bola náhodou tehotná, vieš, že tam nič nešlo. Tak ja... Poradní to zmačknite. Jasné. My to uvidíme. Ja to len už si ušpítavam. To nepomôže. Som na ramienkach, chceme Už je vám dobre, teta? áno. Ja keď mi bude zle, zasa vybehnem, bo... A ty nohaj všetky, čo to krúžajú? No.